Táto pieseň sa volá Stretnutie. A je to moje stretnutie osobné s Bohom a takisto samého so sebou. Keďže vlastne verím v to a stretol som sa s tým, že máme Boha v sebe, že ho netreba hľadať niekde inde, ale že je v každom z nás a vieme ho stretnúť aj v druhých ľuďoch a vieme ho stretnúť aj v samom sebe, v samých sebe. A vznikla v roku, bo toto stretnutie bolo v roku 2015, keď som bol na duchovných cvičeniach so Salesianmi. Bola to Kokava nad Rimavicou, také lazy. A mali sme vždycky dve prednášky za deň a na dve hodiny sme potom išli do ticha. Každý sme mali takú svoju pustovňu, kde sme išli a prežúvali texty a rozjímali nad textami, o ktorých sme sa rozprávali alebo o ktorých boli tie lekcie, prednášky. No a ja som do toho času, alebo vlastne celý život od mojho detstva som sa vždycky porovnával s druhými. Vždycky som bol taký ten súťaživý typ. A tak to bolo aj na duchovných cvičeniach, že som bol schopný súťažiť úplne vo všetkom. A tým pádom, keďže som mal svoju pustovňu a videl som na ostatných, tak prvé dva dni, kým sa človek stíši a naozaj sa dostane do toho, že je sám so sebou a všetky ostatné vnemy vypne, tak a vie si utriediť myšlienky, tak prvé dva dni ma z toho išlo poraziť, lebo som tam sedel a rozptýlovala ma každá mucha a každý akože tráva a všetko ostatné a do toho som sa vlastne porovnala s ostatnými, ktorých som tam videl, ako sa zbožne modlia a si vravel, že Bože, tak ja tu nič nezažívam a som tu ticho celý čas alebo sa snažím a nejde mi to a nejde sa mi modliť a už aj modlitbu som bral ako výkon a tretí deň už som bol taký frustrovaný, že som si povedal, že ja na to kašlem. Povedal som Bohu, že keď chceš, tak príď a že ja už sa nejdem nikam snažiť a teda nejdem sa o nič snažiť a s nikým sa tuto porovnávať a frustrovať sa, že kašlem na to, že ak sa to má stať, tak sa to stane. A neviem, či to bolo to prvé ústranie, kde som si to povedal, alebo či to bolo to druhé, ale zrazu prišiel. A je to trochu neprenosná skúsenosť, pretože vysvetľoval som tento príbeh aj ľuďom, ktorí sú z absolútne sekulárneho prostredia a povedať im, že stretol si sa s Bohom alebo že prišiel za tebou Ježiš. Je trošku sci-fi, lebo sa to nedá opísať. Není to stretnutie s osobou z tváre do tváre. Nie je to stretnutie fyzického typu. A prebiehalo to asi tak, že mal som pocit, že to trvalo 5 minút a reálne som na tej lúke sedel 3 hodiny. A ešte, že som mal som vypnutý telefón a všetci ma zháňali a mi volali, a že kde som, lebo som meškal na ďalší program. A sedel som tam, bol som sám a vlastne nie sám. Prežíval som absolútny pokoj a veľkú radosť. Do toho mi znelo, že ty si môj milovaný syn, keďže sme preberali na tých duchovných cvičeniach Otče náš. A tým pádom, že je náš otec, tak my sme jeho deti. Tak toto sa mi opakovalo v hlave. A nie, že som to počul, ale že som to žil, to synovstvo. A zároveň som vedel, že keby niekto prišiel a chcel by mi ublížiť, alebo mi povedať, že ak tu zostaneš, tak ja neviem, prídeš o život, alebo že ťa zabijeme, tak by som tam zostal sedieť. A kľudne by som sa nechal zabiť. A vrelo by som to privítal. Takže toto je stretnutie, ktoré
ktoré vtedy prišlo a bolo po veľkej frustrácii a bolo po veľa snažení. Ja keď niečo potrebujem v živote vyjadriť, tak mi to najlepšie ide cez hudbu. Ak je niečo naozaj silné alebo emocionálne silné, a nemusí to byť len emócia, bo toto nebola len emócia. A najlepšie pre mňa to vyjadrovanie je naozaj hudobne. A takto to bolo aj v tomto prípade. A bolo to také intenzívne, že som to potreboval niekde dať zo seba von. A keďže je to neprenosná skúsenosť, tak to prišlo do klavíru. A je, neviem sa ja nikdy prinútiť, že si sadnem a idem niečo vymýšľať. Že buď ma, ako keby, nie že ma to popadne, ale ono to ide samé. A v tomto prípade to bolo rovnako. A takže som si jeden večer sadol a neviem, či to bolo pol roka, alebo bol to dlhší čas po tomto stretnutí. A mal som urgenciu, alebo proste som to potreboval dať zo seba von. No a tak vznikla táto skladba, stretnutie, s tým, že na začiatku tá skladba hovorí o tom, že sa hýbeme v nejakých kruhoch, a že sa točíme vlastne do kolečka a máme tie svoje zabehnuté chodničky, zabehnuté kolaje. A každý žijeme nejakú rutinu, ktorá sa nám opakuje, či už na týždenej, mesačnej, alebo akejkoľvek báze, akýkoľvek interval. A to je začiatok tejto skladby. A vlastne aj náš život. Točíme sa v takých kruhoch. A trošku sa to obmienia. A potom, keď prišlo toto stretnutie, tak to je druhá časť skladby, ktorá je trochu v inej tónine. A je to veľmi ľahké, ako taká ľahkosť bytia. A je, že tam chceme zostať. Chceme v tom zostať navždy, ale vlastne sa to nedá. A musíme sa vrátiť do tej reality. A to je tretia časť skladby. A je to naspäť tam, odkiaľ sme prišli a pokračujeme v živote, ale už to nie je rovnaké. Už sa nevieme na ten život pozerať stále tými istými očami ako predtým. To znamená, že tie prvky sú tam nejaké iné, až to skončí vo veľmi pokojnom, potichu a tak nejak dojemná. A ten pokoj tam je asi najdôležitejší. Pri počúvaní tejto skladby vám želám, a želám aj mne, pretože je to veľmi dôležité, sa vracať do situácií, kedy sme Boha niekde v živote stretli, pretože my ľudia zabúdame a zabúdame veľmi skoro. A treba si pripomínať tieto veci čo najviac, ako sa dá. Pretože sa nestávajú až tak často. Je to možno zo pár situácií za život, ale sú tak intenzívne, že nás vedia nakopnúť na veľmi dlhú dobu a vedia nás vrátiť na cestu, z ktorej sme možno odbočili a z ktorej ja často odbáčam, a tým pádom sa k tejto piesni rád vraciam a prichádzam naspäť na túto cestu. Tak príjemný zážitok.